Ahoj Vetka, toto je odkaz pre teba. Je to odkaz od Miška a ja mu veľmi týmto ďakujem, že využil práve túto službu, pretože táto služba konečne dáva zmysel, hej, keď ju využívajú ľudia, ktorým to fakt pomôže na niečo, hej. A že Miško je môj veľký fanúšik, ja mu za to som veľmi vďačný, pretože ja som jeho fanúšik. A on hovorí, že to určite bude vtipné a ja teraz, Miško, ja ťa úplne že prekvapím. Niekedy veci nemôžu byť vtipné na to, aby sa dotkli srdca. Ten odkaz vlastne, ten odkaz je, že Miška veľmi vzrušuje, keď ťa ohadzuje listami a že krásne spoznávaš život v prírode, alebo dačo také, určite som to popretol. Každopádne, že sa mu veľmi páčila tá prechádzka v prehánke, alebo dačo také. Som sa veľmi tešil, hej, že čo z toho bude. Ja som vlastne aj zvedavý, ale Miško mi povedal, že joj, že však ona ide aj tak preč na 2 roky. No a ja presne by som vám chcel povedať jeden veľmi vážny odkaz, hej, ktorý už je vlastne nad rámec toho odkazu, že láska, ona transcenduje akúkoľvek vzdialenosť, hej. Že keď niekto má nejaké nutkanie ísť niekam, aby jeho duša niečo zažila, tak v podstate to spojenie s inou dušou úplne vie perfektne akože poskytnúť tú potrebu, hej, tomu človeku, že vlastne tá interakcia je oveľa viac ako tá cesta niekedy. Pozrite sa, hej, ja sedím v Košiciach pri jazere, pijem mate, ja sa cítim jak v Buenos Aires, hej, ja nemusím nikam chodiť, hej, tu sú čaje, šráci, psi, keď chcem po španielsky budem hovoriť Hola chicos, si hablan español? English maybe, takže každý, máme video, chcete pozdraviť? Pozdravujú, hej. Takže netreba chodiť nikam, pretože to, čo hľadáte, to máte vlastne stále v sebe. A keď sa máte radi, keď sa fakt máte radi a keď sa si páčite a keď sa k sebe priťahujete, tak úplne stačí urobiť jednu vec, kúpiť si spoločnú letenku alebo zrušiť všetky tie plány a ísť spolu niekam spolu. A toto je ten skutočný odkaz pre teba aj pre teba.